Čo je podľa teba povolanie? No, povolanie je podľa mňa to, čomu sa chcem venovať celý život a ktoré sa snažím hľadať aj celý život, až pokým ho nenájdem. Tak povolanie to je asi nejaké celoživotné rozhodnutie, pretože s každým mladým človekom má Boh nejaký plán a tento mladý človek by mal ten Boží plán hľadať celý život. A keď ho nájde, tak zistí, že je na niečo povolaný. Fú, ťažká otázka. Ale podľa mňa je to niečo také, čo ma robí hlboko v srdci šťastným. A čo keď nasledujem, tak som šťastný deň, noc, aj cez víkend. Povolanie je odpoveď na pozvanie. No tak vnútorne cítiš, že ťa Boh volá a ty na toto pozvanie odpovedáš. Povolanie, no podľa mňa to je cesta, ktorú nám dáva Pán Boh a ktorú každý človek musí nejako sám istým spôsobom nájsť. Takže podľa mňa tak, akože ja neviem, o tom by sa dalo veľa hovoriť, ale to je asi každého jedného taká cesta životná, no, ktorú si vyberie. Teda mal by si vybrať tak, že by to mal nejako prekonzultovať. Je to život, poslanie, ktoré by mal človek naplniť. A dáva mu to Boh. Neviem. Povolanie je zamestnanie, teda pracovať, aby sme mohli pracovať, aby nebolo toľko nezamestnaných. No a ja som 85 rokov mám, ja som najstarší oratorien, ja som tu chodil každý deň. Povolanie to je nejaké rozhodnutie do života, pre život. Je to rozhodnutie, ktoré sprevádza človeka celý život a vlastne celý život v tom rozhodnutí sa nejako vyvíja, alebo profiluje, alebo dozrieva. Povolanie k životu zasvedenému Bohu, povolanie k manželstvu, k rodine. No, asi niečo, k čomu povoláva ťa Boh. Že je to také pre teba povolanie. Že si povolaný niečo robiť. Niečo konkrétne. Napríklad matka, manželka, spolupracovníčka. Môžem sa Dominika spýtať, čo to je povolanie. Dominik, čo to je povolanie?